Prečo nám náš mozog skresľuje realitu? Číslo 1. Evolučné dôvody. Naši predkovia žili v nebezpečnom prostredí, kde bolo prvoradé prežitie. V praxi to znamenalo, že si všímali viac negatívne podnety, čo im pomohlo vyhnúť sa predátorom a teda prežiť. No a dnes sa to prejavuje tak, že si všímame hlavne negatívne aspekty situácie. Predstav si napríklad, že dostaneš spätnú väzbu v práci. 99% z nej je pozitívnej, ale na čo sa zafixuje tvoj mozog? Na to 1%, keď ti tvoj šéf niečo vytkol. Dôvod číslo 2 sú tzv. Mentálne skratky. Namiesto podrobnej analýzy si vytvorí rýchle pravidlá, ale tie môžu byť veľakrát nepresné. Predstav si, že si už 100-krát zaparkoval bez problémov, ale raz sa ti podarilo oškrieť auto o stĺp. Tvoj mozog si túto negatívnu skúsenosť uloží ako vzorec a za každým, keď pôjdeš parkovať, budeš myslieť na to, čo sa ti stalo. Dôvod číslo 3 je výchova a rané skúsenosti. To, ako sme boli vychovávaní a aké vzorce správania sme v rodine pozorovali, bude ovplyvňovať to, ako myslíme. Ak si počúvala frázy ako musíš byť vždy poslušná, pomáhaj druhým, nesťažuj sa, môže sa z toho stať tvrdý vnútorný hlas, ktorý bude sabotovať naše hranice. Takže stále, keď chceš povedať nie, tebe príde automaticky ten hlas do hlavy a bude ti hovoriť: buď milá, no a čo keď si unavená, mnoho ľudí má oveľa väčšie problémy ako ty.